Voda. Či je ľahká alebo naopak ťažká. No zvedavý som, dvaja povedali mám na základe indície. Koho si vyberiete? Sme to šokom, my dvoja hlupáci. Zuzka. Zuzku? Ja Zuzi, koža. Počkaj, koža prosím si ťa. Pamätá. Ty že koža? Hej, ja že koža. A ja si viete, čo myslím? Zuzi, napíš mi to. Fakt, nenapadá mi často, ale dnes mám možno osvetlom. Ale duchoň má pesničku Zem pamätá, to je tiež si pamätá. Zem pamätá. Čo? Počkaj, nech je prekvapko. Nevybrali sme si dobre. Ja. Asi to šup, asi to dáva na šupu, že? Tak mne dnes asi... Povedz, čo? To čo dnes? Zuzi, no... Časte v hre, šťastie vás, keď no, ja povedz... sa z toho zjančím. Pani Olga, ja neviem, čo mňa dnes možno osvietilo. Spala som asi 45 minút dokopy. Takže rob to ďalej. Pozdravujem moje deti, ale teda mne nejaký vesmírny signál prišiel do mozgu, že... Teraz keď bolo, že... Ušili sme to na ňu. No inak, Vládko, aj to mi napadlo. Aj, ty aj, si veľká kočuha. Radosti. Potom ti hodím prepeličie vajce do hlavy. To chceme vidieť. Pani Olga, tak mne sa tak zdá. Ty, ja neviem, či to je tým myškom, že po tých 8 rokoch, že konečne už aj na nás sa niečo nalepilo. Lebo roky, ja roky verím, že aspoň trošku z jeho geniality. Ty, a teraz by ma vieš, čo mrzelo? Keby to tak nebolo. Keby to tak nebolo. Až po tomto nadšení, podľa mňa, ty už by si nebola moja kamarátka. To je, nemôžeš urobiť. Zuzinka, aj keď to nebude pravda... Vládko, ak to nebude pravda, všetkým poviem, že máš operované uši. Konečne sa svet dozvie pravdu. Jedno, áno, jedno. A dobre. Poviem, že si bol v minulom živote polovnícky pes. Poštový holub som bol. A naháňal si diviaky. Bez uši. Pani pre Olga, istotu. Predávate madrace s pamäťovou perou? Áno, a čo ja je na tom? Ja odpadnem. Wow. Bravo. Žu, brutál. Zuzana! Bravo! Love you! Toto je moja dievča. Toto, presne. Diváci videli výrobkyňa, ale samozrejme tie matrace ja sú tam. Je výrobkyňa, zároveň teda ich aj predávajú. Darče! Ja som si teraz kúpil takýto matrac, ja som pani Olga zamilovaný. Buňáková, ktorá by mohla byť tlmočnička, ktorá by mohla byť teatrologička, ktorá by mohla byť čokoľvek, vyrába matrace.